Čaute ľudia, vítam vás u dnešného videa a dneska si zahráme 99 nocí v lese. Ja to moc nehrávam, ja to hrá ako dosť dobre, má tam neviem 101 alebo 102 dní. No, kúpil som si klásku, lebo som hral adminy, ale škoda, že na adminoch sa nedá započítať tie dni. A dneska si dáme, tak dajme, že troch. Dúfam, že... No, dobre, takže sme tu ešte jeden. Ešte jeden a môžeme ísť na to. Sme tu traja. Ešte viac dní. OK, spravíme tu takýto oheň. Toto tu vyzerá ako dosť dobre, ako nevyzerá to tu zle. Dúfam, že dáme viac než jeden deň. No, jeden deň určite nedáme, ale... No. Dúfam, že niečo dobre ulovíme, ako. Ja som bol kedysi zberateľ tých želiez, ale proste... Už to tak není. OK, takže máme tu nejakú stajňu, máme tu hneď truhlicu. Čo by som chcel, aby z nej padol, tak bol ten sáčok, lebo keď budem nosiť jedlo, aby proste... Baterka není zlá, ale... Tak dobre, tak dáme pár kovov, tak čo, veď predsa. No dúfam, že tí ľudia vedia craftiť, ako... Zobrali sme si pár tých kovov, dáme to sem a ideme loviť. Ideme na ten lov. Za chvíľu je noc, ale nemyslím si, že by nám niekto oblížil. Jedine tento vlk, ktorého teraz... OK, ideme uloviť ešte pár takýchto vlkov, sme mali jedlo. Totiž nikto by na nás nemal zaútočiť, jedine v ďalších nociach. No tak sa pozrieme do tohoto domu, nech tu nejaká truhlica, prosím. Prosím, poď. Á, je tu truhlica, my si ju pekne otvoríme. Otvoríme tú truhličku a máme v nej sak. Ale revolver je tiež dobrý. A máme mu doniesť zajacovú kožu, alebo jak to mám zrsť nazvať. OK, takže tu je hneď zajac. Je mi ľúto zajačík, ale potrebujem ťa do pet bladera. Kamo nehovor, že to... Joj. OK, takže hľadáme ďalších zajačíkov. A OK, ide po nás vlk. Takže je mi len vlk. Je mi to vlk. Bohužiaľ, toto vlk asi nemá. No. Prosím. Nekamo, koľko vlkov musím Koľko zajacov tu musím Pane, podľa mňa. Tento tu už umiera, ale... Ne, nemá to tu. Nemá. Králik. Že by tento králik. Kamo, že by som našiel tú kožu a hneď by potom bola noc. Že áno, že to tak bude. Že ja nájdem tú kožu a prosím, už bude noc. Ďakujem. Prosím, nech to stihnem, prosím. Kamo, nebolo, že budem hladný. Sakra. Prvé mám malo... Ne. Do prdele. Ešte tu je ďalší vlk. Som nemám tu vykuchtiť. OK. Ne, neodchádzaj. Takže za prvé som hladný a za druhé nenašli sme žiadneho takéhoto zajaca s tou kožušinou. To čo? Ne, to neurobí. Kámo, to je taký to není frajer, Pane Bože. To čo on robí, Pane Bože, Ale ako no... Trocha nás to ako zachráni, ale zas mohli sme to využiť na posteľ, Pane Bože. My chceme mať viacej dní a nie viacej zabraní. Teraz máme tretí deň práve, že? A tu sú tí vlkovia. Takže ich musíme všetkých... OK. Počkáme, keď sa to nabije. Tak. Tak tu postrieľame jedného. Ty koko, som sa ani nehýbal. OK, revolver. OK, ideme mŕtvy. On ako kľúč doniesol, či ešte ten posledný.
Poď. A máme ten kľúč. Poďme ho vyslobodiť. Detko, už idem k tebe, neboj sa. Ty si. Ok, teba dám do sačku a otvorím si ešte tú krásnu truhličku. Prosím, nech tam pane ten sek, či čo to je. No tak good eggs, to nie je zlé. Počkej, čo? Aha, ja som si ho nezobral. Ok, takže máme jeden posledný náboj, sa mi zdá. A jedol sem pár dáme, hlavne tých stejkov. A potom sa sem vrátime. A počkej, kokosovkovou. Áno. Počkej, kamo, áno. Je na postel. Nebudete mať nejaký regular led. Či čo to je? Regular bed, to je pohode. No a tento tu si čo? Ďalšie decko ideme hľadať, my budeme hľadať hlavne decka. Decko ďalšie sa ukrýva. Tak tam asi nemôžeme ísť. Čo? Kamo, to zmení? Kamo, oni, to čo on robí? Čo to robí? Ja tu čo? Ľudia práve ma naháňa ten jelen, strážca lesa a my ich takto obľúbneme, takto budeme krušiť dookola. Počkáme si tak minútku, ani ma neškrabne. GG, haha. A ako vidí sa dajú, do prdele, zdráme, ľudia, zdráme. Kde to prdele, ne, GG, zdráme. Tak, tu si posvietím. Kde je tá baterka? Posvietím na teba, no pozeraj sa. Zdrhaj niekam, skáďa prišiel na mňa. Tak kam? Oni sa tu ešte budú hádať, GG. Oni sa tu budú ešte hádať. Však to. Viete čo, ľudia? Ne, Ne. Aha, je tu tá postel. Kde je tá postel? Ale dobre, už som sa zlakol, že nemáme postel. Že už nám ju nezapočítali, lebo si ju dali preč títo, hej. Dneska ešte sa nejdu? Ale ja nechápem, čo tu ten Bondon robí. A to je fajn, sa budú hádať, kamo. Pane Bože, my máme iba 8%, čo to je za 100. Pane Bože, veď hľadajte to drevo. Kámo, drevo potrebujeme. GG, drevo potrebujeme. No a ja tu nebudem len tak stať a ideme pre drevo tiež. A máme 12. Nech sa oni starajú o tie veci, GG. Ja to spravím takto. Jak normálny profík. Väčšie to tam, ne? No a takto tu spravíme obrovitánsky korne. Čo to je? Kto ide atakovať? Tí ľudia? Idú sem? Idú tí atáci? Prosím, nech sem pôjdu. Prosím. Yes, počkaj, áno. Yes, kamo, yes, thank you. No sú tu. Viete, tie pištolči, čo to je? OK, ty má ešte... OK, tento tu môže ísť tak do ohníka. Ja sa takto chillujem. Ja sa to nabíja, GG. Ja idem dosť pomaly, keď sa mi to nabíja, ne? Poďme. Kamo, oni ma nechávajú proti ním sami bojovať, lebo ja nechápem ako... Títo ľudia. A máme to dome si myslím nejaký ten kryštál. To dáme do ohňa. Nejaký kryštál. Bunny. Je čas na to, ľudia. Je čas na to nájsť tú Bunnyho kožu. Poď už to chcem, už ho chcem. Už to do prdele chcem, už ma to nebaví sekať takto. A nič nájsť. Koľko sme ich zabili? Máme ten 9. deň. Ďalší jeden. Tých baných. Bunny. Yes, má to. GG, má to. Bežíme. A kamo, to je vlk, to je to vlkovské, počkajte. To vlkovské, GG. Tak mi to tak príde. Jasné, že toto. A ďalej. Yes, máme. Tak asi... Kamo, to si mám vybrať? Spear alebo Old Stomach Flate? Ja neviem asi. Čo asi, GG?
Ako ja nezbieram sa od tých mazlíčkov. Spare, ešte super. Tak, aha, my nemáme to. A kámo, tu sa nestaral o ten oheň. Oni. A nie, ja som sa o neho staral pekne o ten ohník. Som pekne staral. 9. deň tu je GG. Tu je nejaké spíling. A už je noc. Nemôže to byť fire. Ale máme gucak. Joj. Počkajte, čo? To je on? Takže ako kráľovský pôjdeme, tak tam uvidíme toho Rama. Čiže uvidíme toho Rama, sa mi zdá. Ok, my ideme von. Bez baterky, najskôr ho nalákame ku mne. Takže už sme práve tu z toho od našho campfireu. Ako vidíte, až tam. A ani jedna stúra ma nechytila zatiaľ. Takto prichádzame 2 minúty a nič som nenašiel. Neviem, ako čo to má čo to má znamenať. Ale vidíme tu nejaké tie... Ľudia, už je ráno, máme už, sa mi zdá, že 13 alebo 12 dní. No, a prvé, čo ideme spraviť, si uloví jedlo. Lebo ako vidím, tak asi sme skončili. Borovky ma zachránia, že áno? Borovky. Tak, borovky sú dobré. Borovky nám chutia. OK, ja si musím dať mäso ku mne i surové. OK, takže je mi to. Ňam. A mňam. Ľudia, takto vyzerá. Je to 12. deň a naši ľudia tu nechali len toto. To ma má zachrániť, akože, hej. Dobre. A konečne to stávali. Iba jedno. No tak to je v pohode. To je v pohode. Takže čo ľudia, to je iba druhý deň. Nie je to žiadny 12. deň, to si nevšímajte. A aký to by je frajer. To by je frajer a ja ho neoživím. Nemám za prvé žiadne životy. A za druhé som hladný. Som hladný, že si tam takú stejčík, morsl, stehno a ideme na to. Napadlo ísť von takto tu a pozrieť sa na takýto krásny strom, ktorý nerastie a bude rásť teraz. Tež ľudia, napadla ma jedna skvelá vec. Napadlo ma to, že ja sa sem takto postavím, takto tu. Tak, ešte ďalej. Ďalej, kde sú vlci, hej. A budem tu čakať, či sa niekto objaví, ako či niekto príde sem, hej. Takže asi sme skončili práve teraz, lebo prší a k tomu je búrka a nemáme žiadne tie blesko rozvody, čiže to je noc. A ako vidíte, je tu prší tu a je búrka, takže radšej budem zdrhávať, nemám za prvé žiadne jedlo a za druhé v mojom sáčku sa nachádza nič, to znamená, že žiadne jedlo ani nič. Preto ma napadlo, že teraz budem utekať. Bramboráhy, ne, ja som tu sám. Takže prvé, čo ideme spraviť, zachrániť Bramborunda, či jak sa volá, ideme zachrániť toho. Ľudia, našiel som popri tom, že som išiel za ním i túto krásnu vec a ideme ho oživiť. Teraz mám už život, takže si dali like. A trafú ma blesk. Ok, ľudia, takže ožili sme našho teammatea a on si tam odložil i také tajné vecičky, ktorými ma vôbec nezachráni. Brandor Juda a ja som hladný, takže u mňa testa skončila, ľudia. A takto už mi asi nič nepomôže. Tak sa pýtate, prečo to je mne takto, lebo proste už vlastne nemám času dosť a času je vždycky málo, takže bohužiaľ. Vidíte to jedláce, mám pár, ale ja sa už troška nudím. Či mám ako sekať toto decko, čo mi nič nespraví. Nič. Takže necháme to takto ávkovať chvíľu a o malú chvíľku sa sem vrátime. Ahora mi gatito, alguien le ha pegado por comeloncito. Ahora está llorando. Ay, mi gatito, miau, miau. Ay, mi gatito, miau, miau. Ay, mi gatito.
typek Bonbon. Volá sa Bonbon, takže Bonbon Jurda mi dal. Liter body. Treba nájsť Wolf Alpha Fett. OK, takže nejdeme ho nájsť. OK. Ideme ho nájsť. Máme už 18. deň, takže to je veľmi super. Info. Dneska sem prídu tí Arivers, takže musíme nájsť toho Amoramatik. Neviem, kde ho nájdem ako. Kde ho nájdem, tak to neviem. Kam má water? Nie! Kam má water? Nie! Ja potrebujem... Ne, kamo! Ne, potrebujeme to. GG. Kamo, ne. Kamo, ja som o tom nevidel. Ani neviem, či mi to piplo. OK. Je mŕtvý. Už tu nikto nemá byť asi. Tak je. Ne! Ja neviem bežať práve. No, ďakujem pekne. To som nečakal, že sa stane. Musím si to takto... Blueberries. Berry. Dáme si ďalšiu berry. Dáme si ďalšiu berry. Berry. Máme ju. Takže... Tak musíme zabiť pár vlkov. A teraz tentokrát si ho musíme dať. To sa... Ne, kamo. Ne. GG. Kam nekúpim si to. Poďme čakať, či nás môj tým ako keby zachráni, ale škoda, že sme dali iba 18 dní. Prosím, Brambon Jula, ktorý má tiež malo životov. Takže... Budeme sa pozerať na tohoto Bonbon Jurda. Budeme sa na neho pozerať, či ma vôbec zachráni nakoniec. Či ma nezachráni. Už ubehlo asi 5 minút a tento Brambon Jurda nenašiel nič, ani našiel campfire nešiel. To sa veľmi čudujem. Ale čo tu kámo robí? OK, ja si otvorím tešičku. Ne, neodchádzaj sem. Ja si chcem otvoriť česku. Ne, kámo, on to čo robí? Ne, on sa líbol. GG, líbol sa, takže ľudia, takto to dopadlo nakoniec. Škoda, že to nakoniec takto dopadlo. Čakal som, že to bude lepšie. No čo už. Takže ľudia, toto video asi u konca. Čus, bus, autobus. Takže čaute. Vai quicando, vai jogando. I was just